Všetko veľké začína tam, kde sa nebojíš mať sen. Aj úplne malý. Ak preň dokážeš opustiť známe, prekonať zotrvačnosť ulice, tvoj sen narastie, dozreje spolu s tebou. Radi ti otvoríme kapotu našej školy. Fríško dnu, už ťa čakáme. Kde v Trnave zažiješ lepší road trip, ak nie na dopravnej priemyslovke. Dostaneš prvú triedu, vlastné sedadlo, k dispozícii labák na tvoje pokusy. Simulátory na tvoje omily. Čakajú ťa živé stáže, certifikáty a skvelí spolujazdci, s ktorými vytočíš každú zákrutu. Ak bude treba, potiahneme ťa alebo roztlačíme. O tom je predsa kvalitná posádka. 600 študentov a 50 profesorov. Bzúčí to tu ako v dobre namastenom motore. Inak je to tu super. Občas chill, občas preteky s časom, občas sami so sebou. Občas pôjdeš na autopilota. Ale vždy radi podporíme tvoj sen. Auto, s ktorým prejdeš 175 km s 1 litrom v nádrži a môžeš v ňom ležať? Nech sa páči. Darina, Nela, Andrej a Martin také chceli a zostrojili si vlastný elektromobil. Ani to s nimi netráslo. Zo študentskej ulice to s takmer prázdnou nádržou dotiahli do Le Mans aj do Londýna. Jakub si zase zaletel do Abu Dhabí na Európsku výstavu mladých vedcov. Takto to vidia dopraváci na trnavský spôsob. Všetko veľké sa začína tam, kde je sen. A čo ty? Máš už svoj sen? Či ešte čakáš na ten správny impuls? Príď sa k nám pozrieť. Už je naštartované. Nezáleží totiž na tom, koľko koní je pod kapotou, ale koľko snov ich ženie vpred.